Ahoj, zdravím všetkých u hry Minecraft, teda konkrétne u Let's Playu z hry Minecraft. Prečo som sa rozhodol natočiť zrovna Minecraft, aj keď viacero z vás mi písalo, či už teda na Facebooku, pod videá, že či neskúsim natočiť nejaký Let's Play, aj keď pár Let's Playov už mám, konkrétne asi z 2 hier. A aby som teraz skúsil niečo iné, tak som si pomyslel, že prečo neskúsiť Minecraft. Je to predsa jedna z podľa mňa najhier kreatívnych, ktoré sa dajú hrať. Nemyslím kreatívne, že budem hrať v kreatíve, pravda, že v survivale, ale takých strategických by som povedal. A môžete rozvíjať kreativitu a tak ďalej v stávaní, v budovaní a teda v postupe ďalšej hry. No, v každom prípade vás všetkých vítam. Viem, že toto video vychádza asi po 3/4 roka na mojom kanáli. Za toho 3/4 roka sa stratilo, teda odhlásilo odber u mňa skoro polovica ľudí. Lebo možno aj skoro rok som bol neaktívny, je to z viacerých dôvodov, z viacerých faktorov, ale to preberieme v nejakom inom videu. V každom prípade som tu a zahráme si Let's Play z hry Minecraft. O tom, či budem pokračovať, uvidíme podľa vašich ohlasov a podľa toho teda, čo bude a jak budete spokojní. Samozrejme, aby som nezdržoval, nekecal, ideme na to. Ja budem hrať Minecraft vo verzii 1.7.5. Prečo v tejto starej verzii? Preto, lebo podľa mňa táto verzia bola najhrateľnejšia verzia Minecraftu, odkedy Minecraft vyšiel, a ani teraz nemá toľko hráčov, ako mal verzia 1.7.5 a teda konkrétne verzia 1.7 a tak ďalej. Takže ja som sa rozhodol, že budem hrať na tejto klasickej verzii 1.7.5, aj keď viem, že strašne veľa streamerov, let's playerov a tak ďalej hráva Minecraft na najnovších verziách. Ja som sa aj tak rozhodol, že budem hrať na 1.7.5. Mám launcher, mohol by som si dať verziu najnovšiu 1.10.2 alebo 1.10.1 alebo koľko to je, neviem. Ale budem hrať na 1.7.5. Je to aj z toho dôvodu, že keď hrám cez Hamachi, Hamachi je program, urobím na to aj video, už sa chystám pol roka, urobím na neho aj video, je to program, cez ktorý si môžete urobiť vlastnú domácu LAN sieť, čiže ak by ste hrali cez Wi-Fi, a môžete hrať s kamarátom, ktorý je od vás na druhom konci sveta, v druhej polke planéty. A 1.7, tuším 1.7.5 je posledná verzia, ktorá podporuje hru cez Hamachi. Dobre, takže ideme na to. Ja zdám teda novú hru, dám si nejaký trefný názov a to môže byť, čo ja viem, Sebastian World. Tak, bude to klasická hra o prežitie, stavby budú zapnuté, podvádzanie vypnuté, bonusová truhla nemusíme mať, takže rendrujeme svet. Len taká zaujímavosť o Minecrafte. Minecraft beží, alebo teda rendruje prostredie, biomy, či čo to je, neviem, cez randomize, čiže je tak malá pravdepodobnosť, že sa narodíte na tom istom mieste, myslím, že to je 1 k miliónu, že sa narodíte teda na tom istom mieste. Dobre, som načítaný, no dúfam, že mi to nebude sekať, lebo väčšinou Minecrafty sekajú hlavne pri otvorení sveta, ale zatiaľ to vyzerá pomerne dobre. Takže ak by to sekalo, tak určite dajte vedieť. No, ale už nie teda k hre. Hru som sa snažil optimalizovať, aj ten frame optimalizovať tak, aby to bolo čo najideálnejšie. A aby som využíval teda max ramky aj procesoru, dúfam, že mám RAM nastavenú teraz na 1600 priepustnosť, dúfam, že áno. No a v každom prípade ideme si vyrúbať trošku stromov, aj keď trošku ma mrzí, že v tých novších verziách, hrával som pravda, že aj novšie verzie, a trošku ma mrzí, že v novších verziách ide získať jedlo, mäso aj z oviec, a tu v týchto starých napríklad nejde. Starších to ma teda trošku mrzí, lebo farma na ovce je super, z ohľadu na to, že môžeme mať vlnu, a ešte keby sme mali aj jedlo, tak ako
teda v novších verziách, tak by to bolo úplne proste mŕte. No žiaľ, nie. Žiaľ, nemáme takú možnosť. Tak, budem hrať takto. No, teda, že není možnosť. Tak jasné, že je možnosť hrať, môžem si dať na launcheri verziu ako chcem, ale chcem hrať na takéto klasickej verzii. Jednak mám tu veľmi veľa z nej prehraté. Dosť veľa som hral, dosť dlho, takže snad nebudem ako úplný amatér. V každom prípade Minecraft je jedna z mojich obľúbených hier. Hovorím, strategická, kreatívna hra, takže podľa mňa úplne super. Tým nechcem povedať, že som úplne nejaký profesionál, budem robiť toľko chýb. Viem, že ma budete upozorňovať do komentárov, ja som za to rád, za každé upozornenie. Tento drevený krompáč strašne dlho rúbe. Vždycky, ak ste si všimli, už som išiel na ďalší blok, som myslel, že už by vyrúbaný ešte nebol. No a kľudne, keď budete mať nejaké pripomienky, dotazy alebo rady, budem veľmi rád, keď mi napíšete do komentu. A teda, ako som hovoril, záleží to len od vás, či budem pokračovať v nahrávaní tohto let's playu, tejto let's playovej série na hru Minecraft. Možno časom, alebo ak teda budete chcieť, môžem si to dať aj na najnovšiu verziu hry. V každom prípade, ak som povedal, je to na vás. Ja by som aspoň začal tak klasicky, takou staršou verziou a ak, tak potom by som prešiel na novšiu, ale ak budete chcieť, aby sme hrali na najnovšej verzii, tak budem hrať na najnovšej verzii. Inak to mi pripomína, že už mám asi dosť kameňov a mohol by som si ísť vykraftiť hore niečo. No, práve včas. Tak. Uvidíte môj špecifický... Dokeľu. Môj špecifický herný postup, by som povedal. Dosť špecifický. Teraz si možno hovoríte, no jasné, ale poviem vám, že budete dosť prekvapení, keď uvidíte, ako hrajem. Tým nechcem povedať, že som teda nejaký profesionálny hráč, to akože by sme si rozumeli, ale nestrácam sa napríklad v podzemí, sa nestrácam. Prečo sa nestrácam v podzemí, ak máte napríklad aj vy taký problém, že sa strácate v podzemí dosť často, alebo iba raz za čas, tak vám ukážem spôsob, akým sa v podzemí nikdy nestratíte. Ja viem, že nikdy nehovor, nikdy áno, môžete sa stratiť v podzemí, to zase akože tu nebudem hovoriť, že sa nemôže stať, ale eliminujete to naozaj na minimum. No, idem zabiť tie ovce, aby som mal postielku a mohol sa bez problémov vychrápať. No, oviec tu máme krásne. Inak páči sa mi, že v týchto starších verziách zabijete zvieratá na kvázi, jak to mám povedať, na dvakrát. V tých novších verziách to zviera zabíjate niekedy aj na 7 krát. A to je podľa mňa dosť veľké mínus, prečo sa proste tak dlho naťahovať za zabíjaním zvierat. A myslím, že aj enchant je vyriešený lepšie tuna, aj keď z pohľadu hrateľnosti áno. Aby ste mohli enchantovať, potrebujete ten lapis lazúr, ten modrý, aký kvázi diamant. Tak je to také potom také viac adrenalínu a viac hľadania, snaženia sa, tu naprosto máte XPčka na enchantujete. Ale ja si proste neviem vynachváliť tieto staršie verzie, staršiu. Inak ak si hovoríte, že som asi jediný, kto hráva v starej verzii, poznám pár ľudí, ktorí hrávajú napríklad ešte v 1.7, ešte v 1.5. 1.5.1, 1.5.0. A skutočne stále hrajú v tej verzii. Keď som sa ich pýtal, prečo, povedali klasika. Toto je klasika. A ja som na tým tak uvažoval. Ako som hovoril, začínal som teda ja na verzii 1.9. Ja nehrám dlho Minecraft. A wow, chrám.
A keď som si tak uvedomil, tak... Ako áno. Tieto staršie verzie sa mi zdajú také sympatickejšie, naozaj premakané ešte bez zbytočných vymýšľancov. Viem, že v mnohých verziách sa dá inak craftiť, možno lepšie craftiť, viac to vykraftiť. Ale ja neviem, ja som spokojný proste. A na 1.5 hrám už druhý rok. Takže... 1.7, pardon. Takže ako úplne v pohodičke. No toto je úplne super piesok. A strašne sa mi páči ten tvrdený piesok, rovno, že si z neho aj postavím dom normálne. No to uvidím, možno podlahy. Strašne sa mi páči. Teraz poviete, že budete hovoriť mnohí, že opakujem po Pedrovi. Aj keď podľa mňa Pedro je super youtuber a má super videá. A jeho Minecrafty som pozerával. S niektorými vecami možno budete súhlasiť. Niečo som možno okopíroval od neho, ale napríklad budem mať špecifickú farmu na dobytok, na kravy. Nie tak, ako ukazoval napríklad Pedro, alebo ako bežne vidíte na internete. A ja si myslím, táto farma je pomerne super. Rýchly spôsob, ako si zohnať jedlo. Nie zohnať, ale teda zaobstarať jedlo. No dobre, som v podzemí bez torčiek. To je úplne najlepší kameň tento. Si ho naťažím. Veľmi rád by som bol, keby som našiel bane. To by sa bol... Úplne by som sa tešil, jak malé dieťa. A to, že som našiel chrám, tak to je úplne ako best. No, to vyhodím. Super zlato, železo, bez problémov. No, pravda, že zoberiem aj čestky. Nie som žiadny milionár. No. Ak budete teda hovoriť, alebo respektíve písať, no samozrejme hovoriť, že opakujem mnoho vecí od nejakého konkrétneho, nebudem menovať let's playera alebo streamera, tak keď si zoberiete, na Minecrafte sa nedá robiť za toľko vecí, že napríklad mal by som špecifický spôsob hry, alebo špecifickú farmu, lebo to sa proste nedá, žiaľ. Takže asi toľko. Samozrejme nebudem sa snažiť, aby to vyzeralo, že to všetko obkúkal a nič nemám svoje. Hovorím, budem sa snažiť dať veci, ktoré sú čisto moje. A no uvidíme. Dobre, bez zbytočného zdržiavania sa idem vyšplhať hore. Cez vyhľadený pieskovec. Takto na tomto pieskovci to nemám. To je aký pieskovec? To je tento. No to môžem ísť takto na ňom hore. V pohode. Wow, aha, to som to ťažil. No. Vyhodím tu na to zombie meso, aj tento sapling. Zombie meso ako fakt dík. No, a ako vidím, už sa bude stmievať, takže vhodím si ten crafting. Vykraftím si posteľ. A idem si zdriemnúť. Inak, ja si na začiatku nerobím absolútne nejaký prístrešok, bo som sa zakopal, proste zase mi to zbytočné, proste si lahnem a spím, a ráno sa zobudím. Neviem, zdá sa mi to zbytočné, dom si urobím samozrejme, aby som mal stále uložený postup hry na tom istom mieste. Ale, no, že by som si hneď do začiatku staval dom. Ja najprv chcem nájsť to naozaj super miesto, podľa možnosti, kde sú bane v podzemí, alebo teda šachty banícke. A tam by som sa usadil. No mňa teraz dosť akože, jak by som povedal, zaujíma to, aby som našiel nejakú kravu. Alebo nejaké prasa, alebo aspoň nejaké kura. Lebo tu nás všetko ovce. To je z extrému do extrému. A
Bol by asi dosť na prd, keby som teraz umrel. Bol som si dať aspoň tú bonusovú truhlu, keď tu nemám nikde žiadne zviera. Keby niečo vyrástlo. No možno to doriešim tak, že mám kosti, urobím si z toho ten, neviem jak sa volá, ten prach. A vypestujem si jedlo, aby som aspoň neumrel, no. Nikde žiadneho prasaťa ani kravy. A utekať moc radšej nechcem, no. Áno, zohnať jedlo je veľmi dôležité na začiatku. Toto bolo do mňa trošku dosť nezodpovedné. No oviec to je úplne jak na toto. Ale nikde žiadne prasa. A nikde žiadna kráva, čo ma akože trošku znepokojuje. Ale to už vidím iný biom, či čo to je. Tak, no tu mám prasiatka, poďte sem, poďte k taťovi, poď sem, ahoj. Ahoj, a bum. No, prasce ma fakt potešili. Inak napadlo ma, že keď si niekto robí farmu na prasatá. Keď prasatá žerú jablka, aby sa rozmnožovali, potrebujú pravdepodobne jablka. A Panejo robiť farmu na jablka je zabijak a pre mňa úplne zbytočné, takže ja by som asi prasatá nechoval a teda prasatá asi ani chovať nebudem. Ale tak neviem, no. Mne sa to zdá dosť zbytočné, alebo nie z každého teraz stromu vôbec spadne nejaké jablko. A samozrejme budem hladný. A aby sa mi to množilo. Ako ja si spravím naozaj rýchlo farmu na kravy. Namnožím ich pomerne rýchlo. A nepotrebujem čakať nejak dlho, kým mi konečne padne nejaké jablko zo stromu, aby sa mohol namnožiť prasata, keď kravy sa množia obilím. No tak toto som určite chcel. Zombák, ty umreš, kým sem dojdeš. Umri! Dobre. Ten pocit, keď zistím, že umieram od hladu za chvíľu. A absolútne nemám ešte uhlie. Takže ja to spravím takto. Ale takto. Dobre. Radšej si počkám, nech sa mi to upečie. Ja si spravím takto. Železné krompáče a ešte by som si asi spravil, asi aj meč si spravím, áno. Mám vlastne aj tak iba 2 kusy železa, takže spravím takto meč. Super. No, ja sa teraz vyberiem do podzemia. Zatiaľ si zrúbem tu na pár stromov a vyberiem sa do podzemia. A pôjdem nájsť nejaké, kámo. Proste ty nechoď ku mne moc blízko. Dobre. Vyberiem sa do podzemia a pôjdem na nejaké uhlie a hlavne železo. Sranda by bola, keby som našiel hneď v prvej časti aj diamant. Čo ako nie je až taký problém nájsť diamant. Stačí proste trošku kopať. Asi všetci vieme, kde sa nachádzajú diamanty, v akej hĺbke. Takže neviem, no redstone a tak ďalej nájdem proste hneď v prvom dieli. Ešte ak som nepovedal, tak budem sa snažiť, aby moje let's play mali maximálne teda do pol hodky. Je to z dôvodu toho, že teda komu sa chce pozerať hodinu na jednu časť, samozrejme. No dobre, trochu stromov mám, už mi nejde ani utekať, preto sa tak vlečiem ako slimák. Inak to červené drevo sa mi fakt moc páči, úplne brutálne. No, super. Asi si spravím už normálne aj nejaké provizorné ubytovanie.
taký vážne, že provizorný dom. Takto v podzemí. Úplne to také nebude nejaký finál dom. Vopred upozorňujem, je to iba provizorný dom, aby som sa, keby som umrel, aby som sa mohol kde narodiť. Lebo, chápete, šťastie u mňa je dosť nevyspytateľné, ako uvidíte. No. Tak, a to by som sa mohol potom aj nejak uzavrieť. Sranda je, že nemám absolútne uhlie. Ale keď hovorím absolútne, tak absolútne. A žiadne teda... Ó, mám železo. Nebudú žiadne fakle. No takto si ešte vykopem, som si dám posteľ. A poviem teda do podzemia. Hneď takto nasurovo pôjdem do podzemia hľadať nejaké tie diamanty, ale hlavne teda železo a uhlie. Som strašným milovníkom železníc v Minecrafte a každý môj Minecraft, čo hrajem, bez železnice by sa nezaobišiel, čiže pripravte sa, že možno v nejakom 10. dieli už proste budem normálne mať funkčnú železnicu. Lebo železnica to je... V Minecrafte železnica, to je moje proste. To je moje. A... Samozrejme nie tá parná, tá pomalá, ale tá redstoneová. No pekne. Dobre, tu som niečo objavil. Aha. Wow, tam je uhlie. Sa vyspím a idem po ňo. Ale nech už je noc, tak ešte ne. Žiadne torče nemám. Wow, no pekne. Tam radšej nejdem. Tu si to pre istotu zatvorím. Bo vidím, že zapackujem. Ajaj, nech už je noc. Počujem prasa. Prasa, kámo. Tu je železo, tak ešte vyťažím železo. No. Keby som sa usadil, že už v druhom dieli začnem stavať dom, no bolo by to úplne šupové. A ja by som chcel sa usadiť niekde tam, kde sa jak som sa lakol. Jak som sa zlakol. Chcel by som sa usadiť teda niekde tam, kde sa nachádzajú bane. To úplne super. No. Ešte není noc. Ma trošku štve. A nechcem vás vychádzať kvôli tomu koslievcovi. Jajaj. Nevadí. No tak zatiaľ provizorne ubytujem. Tu nebude východ, takže tu dám PC. Tu dám crafting. Toto tu ešte rozbijem. Takže provizorné ubytko je hotové, dámy a páni. Začiatočná cena je 20 000 eur a len preto, teda, že tu máme takéto skvelé vybavenie. O to sa odvíjala základná cena, úplne luxusná posteľ a samozrejme dve pece, môžete piec chleba, železo, diamanty, zlato a tak ďalej. Máme tu úplne super mŕte stôl a ešte sa nedá spať. Čiže ešte si pridáme 5 000, takže je niekto ochotný dať 20 000 za posteľ, na ktorej sa nedá spať. Prosím vás, nehláste sa všetci. No, hurá, predali sme.
No dobre. Moji milí. A teraz ideme na tú veľkú chvíľu. Keď som sa vyspal a mám uloženú hru tu na, tak tá veľká chvíľa sa volá podkop sa až dole. A chod si pre uhlie. Au. Toto nebolo moc rozumné. Dobre. Idem. Bum. No. Dobre, si takto železný krompáč, lebo nechcem byť tehotný, kým to vyťažím. Toto krásne nerastné bohatstvo. Wow. Wow. Dobre. No poďme, poďme. Tak úplne nezávisle na tom, či to bude mať úspech video alebo nebude, tak... Toto... No. Tak by sme si, ak by ste to mali záujem, mohli by sme si niekedy zahrať, alebo by mal to záujem, mohol by si so mnou zahrať Minecraft cez Hamachi. Čiže po sieti. Ja nemám tie torče, no však nikto nekričí, že nemám torče. No. A bolo by to také oživenie, akože hrávam cez Hamachi. Pravidelne Minecraft. Mal som obdobie, keď už som nehral vôbec Minecraft, alebo keď som hrával iba s niekým, že ma to inak nebavilo. A keď hrajete s niekým, je to najlepšie. Či už keď staviate dom, alebo hociaká iná blbostička. Strašne sa mi páči, wow, creeper. Keď hrajem s niekým a kvázi sa všetko ide rýchlejšie. Rýchlejšie ide stavanie, rýchlejšie ide obrábanie, predsa aj braniť sa proti rôznym príšerám. V Minecrafte budem ich volať príšery. By bolo určite o mnoho ľahšie. No, ja znám vypáliť, no nedám, no dám. Na dreve tých 5,5 železa, 20 železa, tak to dám takto. Urobím si čestku, mám čestku, mám. Takúto čestku, takže toto akože fakt nepotrebujem. Kosti. Sapling to vyhodím niekde. No dobre. Aj kameň. Drevo som vyhodil? Nie. Dobre, už áno. No samozrejme. Tak, úplne super. No, toto ne. Dobre. A idem na tie diamanty. Zapnem si výškomer. Teda teraz ma bude zaujímať fakt výškomer. Jak som prišiel takto. No dobré, tak to môžem ísť dole. Viem, že musím dať bacha na toho creeproša, ktorý tam kúká dole a čaká, kým prcnem dole na zem. Inak, neviem ako hrávate vy, ale tiež máte počas 90% hry, alebo niekedy aj celú hru zapnuté takto info o tom, v akej ste výške, kde sa nachádzate a tak ďalej, teda tieto súradnice základné. Ja vám poviem, že je tam zapnuté neustále a ja to ani nevypínam. Tak neviem, či akože to niekomu nejak vadiť extra. Inak teraz ma napadlo, že kto vie, či to budete vidieť. Lebo je tu tma a viem, že keď nahrávam, tak je to kvázi v takej horšej kvalite. Myslím v horšej kvalite tak, že v horšej kvalite svetla. Čiže keď sa pozriem dole, kto vie, či niečo vidíte? To by ma vážne zaujímalo. No a ešte poslednú vec, čo spravím, lebo viem, že je dosť hodín. A že už to bude pol hodka. Au. Tak toto som zrovna ako nechcel. Dobre.
Len nech mi tu nebuchne ten oný. Au. Dobre, myslím, že sa vykašlem na kostlivca a vyťažím si radšej tu na to uhlíčko. A už dneska nestíham ísť do toho podzemia, takže asi v ďalšom videu, určite, pôjdeme do toho podzemia. Aj keď teoreticky sme v podzemí, ale myslím do také hĺbky 10, 9-10. Wow. To by sme už tam teda fakt akože, ak sa povie, zbehli, teraz sme 40, to sme vysoko. No dobre. Idem hore. Vidím to tak, že... Ja sa môžem minúť hlinu. Vidím to tak, že pre dnešok by už mohlo aj stačiť. A pokračovanie, teda ak budete mať záujem, ak budete chcieť, tak sa môžeme vidieť v ďalšom videu. Vlastne deň. A pozriem sa teda, či sa mi to vôbec nahralo, či sa mi to nahralo dobre. Pozriem sa na kvalitu toho videa. A ak sa video páčilo a chcete ďalšie let's playe, a kvázi, keď môžeme sa niekedy let's play, že by sme si zahrali spolu, priamo cez hamači, tak napíšte do komentu. Dobre, ak sa video páčilo, budem veľmi šťastný, ak dáte like. A ak chcete dať ďalšie časti, tak napísať do komentárov, prípadne na Facebook, na Skype. A vidíme sa buď v ďalšom let's playu, alebo klasicky nejakého videotutoriálu. Majte sa.